zkus skoordinovat ten kříž s tím cílem. Já se bojím. Neboj se. Chcel som vyhodiť tribúnu do vzduchu pred 1. májom. Tribúnu do vzduchu? No. V 84. roku. To bol taký život. Komunistický. Každý z nás má zkrátka možnosť pochopiť, že i on, byť by byl sebebezvýznamnejší, môže zmeniť svet. Chceli sme dokázať redaktorom Rádia Slobodná Európa, ktorí tvrdili, že sme ľahostajne zbabeli národ, že tu existuje skupina, ktorá je ochotná a rozhodnutá postaviť sa na odpor proti režimu. Jadro našej odbojovej skupiny sme tvorili štyria. Učíte niekoho diverznú činnosť? Áno. Je to muž nebo žena? Ja, dvaja moji kamaráti a jedna žena. No, mne skôr ten úsmev je ostal pamäti. Taký v štýle Monalízy. Milujete ji? Ne. A proč střílíme do těch byst? To jsou představitelé té komunistické ideologie. Je to, má to určitý symbolický význam, ale samozřejmě dneska jsou to bysty a zítra to bude něco jiného. To uvidíš sama.